Wasabi Power má Lily takú, že ultimátku môže dávať takto, že sa to odrazí cez stenu. Je to brutálne, že mega OP. Sushi roll. Je tu sushi roll a pozrite sa, ako sa smeje. Prosím. Wasabi! Je tam wasabi, ale není tam viacej sushi roliek, ale to nevadí, máme wasabi. A klikneme na jeho tvár. Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu z Brawl Stars. No a dneska to je taký netradičný pozdrav, ja viem. Lebo máme aj netradičnú hudbu. Áno, je tu nový update a Katana Kingdom a netradičné, teda už ako tradičné nové power-upy, ktoré si dneska vyskúšame. Otvoríme si sushi a zahráme si Katana Kingdom. Takže dajte tu like, odber. No a my ideme na videjko. No, takže najprv ideme do free shopu. Wow. Krása. Máme tu nového brawlera Jae-Yong. No, takže je tu nový brawler Jae-Yong, ktorý je za 1900 kreditov. Ak ste nevideli Brawl Talk, tak sa máte na čo tešiť. Choďte sa pozrieť. Na mojom kanáli to nie je, ale na Brawl Stars kanáli je mega dobrý Brawl Talk, lebo tam je nová postava Ultra Legendary. A za mňa je to mega husté. A máme aj nový Brawl Pass Battle from Katana Kingdom Season 38, takže už je 38 sezóny. No a to Battle for Katana Kingdom je vlastne toto Samurai Smash. Máte tam k tomu Wasabi Powers a to máte túto v tomto shope. Ešte kým sa dostaneme do tohto shopu, vám chcem ukázať, čo mi padlo z dvoch sushi, alebo z jednej, neviem koľko ich tu hodím, ale z prvej sushi mi padlo Inferno. Áno, mi padlo Inferno. A na Juju mi padlo Inferno. A bolo to mega dobré, akože ten pocit toho, že Inferno, proste to Wasabi Power. No a my ona je nejaká tak... No, prečo je? Nedá. No, takže ideme do toho Battle for Katana Kingdom. To máme Sushi Meter a tu je ten shop. Kto nevedel, tak pri Event Calendar, pri Week 1, Chapter 1, Way of the Wasabi, tam máte Samurai Smash, Shop, Freebies, Double XP Weekend. No a keď dáte New Manga, tak tu máte vlastne taký ako keby komiks. A no, dávate to takto a vlastne tu mohli ste vidieť, že to skončilo tak, že on dostal Power Kenji a že to be continue. No. Takže to bolo všetko. Tu máme Wasabi Powers a tu máme skiny. Ja nemám ešte žiadny, ale ako tradične tam je tá spajková ponožka, yes. A my Wasabi Powers máme už 7 zo 60, je to málo, ale také nevadí. Keď si pozriete Katana Kingdom, New Chapters of the Event Unlockly Weekly, takže každý víkend. Potom budeme dostávať sushi rollky a za to budeme zbierať Wasabi Powers. Áno, to bolo akože hot, extra hot, crazy hot, Inferno. Inferno je najlepšie a hot je najhoršie. No. Môžete si to pozrieť, ako to tu mám. Na extra hot, ešte som nedostal na tomto účte extra hot, takže by som ho chcel dostať, ale radšej by som chcel dostať Inferno. No a my to už nejdeme zdržovať a ideme si zahrať Samurai Smash. A za niekoho, kto má... Za niekoho, kto má Wasabi Powers. No a Lily má iba hot, ale zahráme si za ňou, prečo nie? No a ja sa vás chcem spýtať, kto tu pozná Brainot postavy, tak nech dá like.
a kto nepozná, tak dá odber. A uvidíme, koho tu je viac. Takže tento Samurai Smash je vlastne taký, že proste tu len bojuješ proti tým botom a ja možno zomrem. No, nie, ale to sú noví boti. No a tu Wasabi Power má Lily takú, že ultimatku môže dávať takto, že sa to odrazí cez stenu. Je to brutálne, že mega OP a ježiš, mňa to odrazilo. A proste je to podľa mňa akože mega dobré a mega užitočné. 30 points to victory, tu už? Nejako. Ježiš, ona mi to zabranila, takže ideme do kríčka. Tak, pekne, krásne ju hitneme, zabijeme to, čo bolo. Na mapte viditeľa cez stenu, to sa nedalo. Ale aspoň sme ich tam pozabíjali krásne. Ježiš, tu sa spavli traja nejaký silný. Ja som dobrá na botov. No nevadí, no. Inak tí botovia už sú nejakí noví. Pamätám si ten OG Brawl Stars, keď tam boli také normálne boty. Botovia. No, máme tu ďalších tých botíkov. Victory, yes, Victory. 8, plus 8 trofejek. A máme tu star dropu. Ja mám taký trik, že takto pôjdeš, ale tak mi to nikdy nevidie. Minule som dostal mintiku, 2 oči a ústa. No, teraz som dostal red, takže to vôbec nefunguje. Je to úplne, že ošmejdenie proste. A už tam vidíte dole, že budeme mať sushi. A v klube bude mega bufet. Áno, keby ste niekto nevedeli. Tak to máte, že budete, no to je proste to isté, čo Megapik, ale budete za to dostávať sushi a nie star dropy. Proste to je úplne, že to isté. Takže to je jedno. No a keby ešte niekto nevedel a kto by sa pýtal, tak Ultra Legendary Brawler bude stať približne takých 5500 kreditov. A nie, ježiš, mňa zabije EMS skoro. Ale nezabijem, alebo ja som najlepší. Teda čo? Dobre. Bude tu tak... podľa mňa vyhráme, hej, tento... Ježiši, to čo som... Ono sa to ešte odrazí? Pozrite sa, to je moja... What the... Takto musím tu replay. Ideme to tu replay dať. To bolo brutálne mega. Ja som to tu nedal, nedal som to tu. Ale ak ste to mohli vidieť, tak to bolo brutálne mega, akože ono sa to odrazilo. Všade, na všetky strany sa to odrazilo. Inak chcel som to tu dať, ale nedal som to, lebo sa mi to nechcel dávať. Ale to je jedno, úplne to je jedno. Ježiš, taký klač som dal normálne. Inak ja zabudám furt, že mám tu gadžetu. Ježiš, to čo som spravil za blbosť úplnú. Teraz také ASMR. ASMR najlepšie. Ježiš, to čo som urobil. Vidíte tú ultinu, jak sa odráža všade? Ja som si myslel, že len o 2. Tak to je brutálne. Tak to je také OP jak všetko. Ono sa to asi až dokedy sa to nezastaví, nie? Alebo ja neviem. To čo som spravil za úplne, že blbosť. To čo je, mne sa to zase seklo, super. Mne sa tá Lily zbraň furt do toto. Ježiš, ona sa tu furt vracia. Dobre, tak. Ideme sem. Aha, tak už sme vyhrali, no tak už som ani nemusel tam jesť, no. Super. No a teraz, tá najdôležitejšia vec na svete.
sushi roll. Je tu sushi roll a pozrite sa, ako sa smeje. Prosím. Wasabi! Je tam wasabi, ale není tam viacej sushi roliek, ale to nevadí, máme wasabi. A klikneme na jeho tvár. Inferno! Yes. Inferno. A na koho? Na koletku. Wasabi power. Fires. Shot to hair sides. No to vyskúšame teraz, to vyskúšame. Úplne, že teraz to vyskúšame. Kde máme koletku? Tu máme koletku. Ideme to rýchlo vyskúšať, aby sme mohli ešte dosiahnuť jedno sushi a tam bude event skin. Ja to cítim, tam bude event skin a budú tam 4 alebo 8 sushi roliek. Áno, môže byť maximálne 8 sushi roliek, čo je mega dobré. Z jednej z tejto môže byť 8. A tam môžete mať že všetky wasabi. Ale to býva väčšinou, že jeden event skin. Na chvíľku to zastavíme a poviem vám, prečo som to zastavil. A to je z toho dôvodu, že tento celý gameplay si pretočíme, pretože boli tam strašne slabí týpkovia. Ale bolo to strašne ťažké, teda strašne ľahké, takže sme to vyhrali a ideme rovno na video. Keď si zahráme ešte jednu hru, budeme mať jednu sushi roll. Ja teraz rozmýšľam, že čo mám urobiť. Ešte jednu hru si zahráme a budeme mať jednu sushi roll. A to se vyplatí. Uma noite convocou, talvez senta ou com popô. Uma noite convocou, talvez senta com popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é... Tak už sme vyhrali. Victory! Yes! A máme sushi rollku. Teraz tam musia byť viac ako jeden, takže tam budú dve sushi rollky. Ešte máme start dropu a po tejto start drope budeme mať sushi rollku. Máme sushi rollku a ideme sa pozrieť. Ona sa smeje, takže je tam viac ako dve, teda jedno. Bude tam... No dobre, na jednom je wasabi a na jednom nie, takže... Hot, dobre. Ja som si myslel, že tam bude ďalšie inferno, to by bolo strašne crazy. Ale wasabi power, ale mohol tam byť aspoň crazy hot, to by bolo také dobre. 50 coinov, ok. Nebudem sa sťažovať. No. Nemuselo tam byť 50 coinov, mohla tam byť len tá wasabi, takže to je len taký, že aby sa nepovedalo, tak tam prihodíme tých 50 coinov. Ešte dve hry vyhráme a budeme mať ďalšiu sushi rollku. Tá hudba mi znie tak dobre. Proste to je také nejak nebo. Proste nejaké, ale to je také, že Katana Kingdom, že proste režeš nejaké melóny, jak nejaká hra, ktorú určite nemám na mysli. Dobre, ideme teraz pre sushi roll, takže musíme sa sústrediť a snažiť. Tak, dobre. Ja to klačem. Tak nie. Dobre. Túto ultinu si nechcem až tak minúť. Takže... takže si to nejdem úplne míňať. Wasabi power! Tak, dobre. Neviem prečo, ale ostalo mi to strašne v hlave, že wasabi power! Ono, keď si to všimnete, tak ono to tam ukazuje. No, nie, že ukazuje, ani hovorí. Tak. Mňa tu zabíja asi bot. Dobre, nezabíja. Našťastie. No, tak ma zabil Karl. No, to je akože skoro bot. No, ale není to bot, škoda. A možno hrá za ňo bot.
Možno má nejaký aimbot. Ale teraz ideme vyhrať. Pre sushi ideme. Koľko sme tam vybombili tých vecí. Máme jeden. On mi dal jeden damage, takže videli ste to, mohli ste to vidieť, čo? Mohli ste vidieť, že mi dal jeden damage. Ale to je jedno. 40 XPčok a máme ďalší level, tam je len 1000 koníkov, takže to nič. No a my ideme poslednú hru pre Sushi Smash. No super, tak Dafic sme prehrali. Ale nevadí, ja sa idem pozrieť na Frankyča, či ho mám. Nemám, to je Crazy Hot. No tak ideme si pre to sushi, ja ho chcem to sushi. Ja to sushi chcem. A cítim, že tam bude skin. To čo je? Prečo sú takí slabí niektorí? Iba ten jeden tým bol taký silný, akože celkom, lebo mali tam Frankyča, čo ničú všetky steny kokos. A toto inak sa dá zničiť? Lebo pozrite sa, tam normálne vidno do toho kempu. Tak podľa mňa možno sa to dá aj zničiť. Ježiš, to čo je? Ja som tam musel minúť tú týnu, lebo by som možno prehral. Takže musel som ho minúť. Ono zabil, to je dobre. Tak. Takto, wow. Dobre. Šimpanzíny banany. Tak. Wow. My možno dostaneme ešte aj z tejto na Wasabi Power na Franka. A to by možno bolo akože mega dobre. To by som sa nesťažoval. A s tou sushi rolkou zakončíme dnešné video. Yes, dobre. 7 points to victory. Dobre, už len 5. Yes, victory. Vyhrali sme a teraz ideme pre sushi roll. Dobre. A teraz tu máme sushi. 2 rovno. 2 Wasabi Powers. Nevadí, že tam nie je skin, ale máme 2 Wasabi Powers. Extra hot, dobre. To sme ešte nemali. To sme na tomto účte ešte nemali. Dobre, berry. Leaves an ice cream trail behind him. Dobre, takže tá ice cream sa bude spawnovať za ním. To je dobre. Ďalší extra hot, dobre. Berry tam je znova, ale ona nemôže padnúť, neviem prečo tam je. Summons to Bruce at once. To neviem čo je, ale možno tam má 2 medveďov, neviem teraz, ale to je jedno. No takže sme dostali 2 wasabi a on to zjedol, no. Takže týmto sushi rolkou a 2 wasabi extra hot zakončím toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. A ak hej, tak určite pozrite na iné videá, dajte like, odber. A podporte toto video tak, že ho zdieľate. Že dajte like, odber, čo som povedal, ale to je jedno. No a čaute.